Ja vás vítam na mojom programe. Neviem, či poznáte známu spievačku Československo má talent. Jondi Bodišová. My diváci Jojky určite áno. Krásny večer, určite poznáme. Ja som tú spievačku nepoznala, takže mi neprišla, že niekde niekedy spievala, že nejaká známa. Vyhrala Československo má talent a chcem vám povedať, že to moja teta. Takže dneska na tomto večeri nás ona pobaví. Jondi je staršia odo mňa o jeden rok. My to tak máme u Romov. Martina sa musela trošku skrotiť v rámci tanečných krokov pri slaďaku. Ale poď, Monči! Ja nie som typ, ktorý chodí na nejaké tanečné party, takže kvôli tomu som hneď netancovala. Ja som gentleman, ja povykrúcam všetky baby na parkete. Mňa najviac bavila tá spievačka, ako spievala. A čo hovoríte na festivalové prostredie? Chýba mi stanové mestečko. A letisko. Do tanca mi bolo. Prevedenie, ten zvuk a celkový ten dojem z toho programu mieni na 100 bodov. To bol pravý cigánsky Bašavel. Ja si myslím, že od Bašavelu to malo ďaleko. S Martinkou sa mi tancovalo najlepšie. Nikdy nepodceňuj tancujúceho sama. Tá Arabella bola naozaj poňatá do takého gypsy stylu a mne sa to strašne páčilo. Toto je môj život. Na dvore tancovať. Rebríky za mnou, všetko. To bola taká dvorovica iba. Už keď by som mala takýto program, tak by som aspoň to okolie mala trošku krajšie. Tak si ho osviežme dekoráciou. Namiesto pyrotechnických efektov sa to dá vyriešiť aj takto. Aspoň trochu som sa ale napriek tomu všetkému zabavila. Rozhýbeme to tu! Poriadne! Ako vidíte, konečne sú zosynchronizovaní. Vykrúcali sa ako na poriadnom Bašaveli.